So žalmistom pomodlíme sa takto. Hospodine, veď ma vo svojej spravodlivosti. Nech sa radujú všetci, ktorí dúfajú v teba a plesajú neustále. Ty ich ochraňuj, nech v tebe jasajú milovníci tvojho mena. Lebo ty žehnáš spravodlivého, o Hospodine, láskavosťou kryješ ho ako štítom. Amen. Bratia a sestry, prečítame si slova písma svätého napísané v Lukášovom evanjeliu v 5. kapitole v 1. až 3. verši. Čítame takto v mene Pánovom. Raz, keď sa zástup valil na neho, aby počúval slovo Božie, stal vedľa Genezareckého jazera. A uzrel dve lode pri jazere. Rybári už vystúpili z nich a prali siete. Vstúpil teda na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a prosil ho, aby maličko odrazil od brehu. I posadil sa a z lode učil zástupy. Toľko je slov svätého písma. Bratia a sestry, kde sa káže slovo Božie, tam sa zvestuje Božie kráľovstvo. Je čas pre Božiu spásu. Vtedy bolo vždy dosť učiteľov, ktorí pozývali do svojej školy. Ale len málo ktorých z tých rabinov by si zašiel hľadať učňov na breh mora. Rybári totiž neboli považovaní za vhodné objekty duchovnej výučby. Zaoberali sa nečistou háveďou a živili sa z priestoru, ktorý bol považovaný za sídlo démonských síl. Lenže Ježiš si vyberá inak, nie podľa ľudských predpokladov. K povolaniu si používa stretnutie všedného dňa. Ale jeho povolanie, a toto máme vedieť, nie je vylepšením toho, čo už tu je. Je zlomom. Rovnakým zlomom, ako je prelom veku očakávania do veku spásy, lenže na osobitnej rovine. Či už niekto prežije dramatické obrátenie, alebo je vo viere vychovávaný od malička, ten prelom príde s vierou vždy. A tak aj tu. Pán Ježiš je ten, skrze ktorého všetko to Božie nové prichádza. Kdekoľvek bolo v histórii Božieho ľudu prebudenie, tam boli ľudia, ktorí túžili po slove Božom. A táto túžba bola výsledkom lásky k Bohu. Bratia a sestry, vieme si predstaviť takú tlačenicu kvôli slovu Božiemu dnes? Takýto záujem vzbudzuje Ježiš, keď vstúpi so svojim slovom človeku do života. Potom prestáva byť dôležitá otázka času. Ten si jednoducho urobíme. Potom nie je dôležitá ani vzdialenosť od miesta, kde je možné toto slovo počuť. Koho Ježiš osloví, ten bude i naďalej jeho slovo vyhľadávať. Dnes sú mnohí kresťania, ktorí slovo Božie počuť nechcú. Pre jedných je kázanie príliš dlhé, náročné, iní neprídu, pretože sú príliš unavení, majú také zamestnanie, že si potrebujú oddychnúť, a ďalší potrebujú inú aktivitu, než počúvať slovo Božie. Všimnime si, že medzi ľuďmi, ktorí chceli Ježiša počuť, Peter nebol. Šimon s priateľmi nejavia ani najmenší záujem. Tam, kde sa druhí tlačia na Ježiša, aby počuli slovo Božie, oni sa venujú len svojej živnosti a práve teraz si perú siete. Ale Šimon ďaleko nebol. A keď ho Ježiš požiadal o loďku, neodmietol. A keď neodmietol, Ježiš im dal spoznať svoju milosť a urobil z nich prostredníkov svojej záchrany, rybárov ľudí. Aj nás chce Ježiš vyučovať a premôcť svojou milosťou, aby sme sa stali jeho vyslancami v tomto svete. Ježiš niekedy nečaká, až si ľudia nájdu na neho čas, jednoducho ide za nimi do ich všedného zhonu a tam si ich vyhľadá. Vtedy si k učeníctvu zavolal obyčajných chlapov, čo nemohli dodržiavať rituálnu čistotu a mali v hlave len budúci lov. Ani dnes nečaká, až ľudia dosiahnu tú úroveň, že sa odhodlajú zúčastniť života v kostole. Že sa priblížilo kráľovstvo Božie, to tiež znamená, že Boh zostupuje na úplne obyčajné miesta a do životov všedných starostí a naplní ich svojou službou. Keď boli povolaní k učeníctvu títo rybári,
tak nemôžeme pochybovať, že Pán volá každého z nás. Veď v určitej fáze života, ako by sme im z oka vypadli. Šimon sa tu správa v zhode so svojím menom. Jeho meno znamená počujúci. Najprv počuje na žiadosť o priestor k vyučovaniu, ale potom aj na Ježišov rozkaz, ktorý ho stavia pred skúšku viery. Zajsť na hlbinu a spustiť siete mu bránila jeho skúsenosť. Ale on nezačne poučovať majstra, že jeho zámer je v rozpore so skúsenosťami rybárov, aj keby mohol, veď Ježiš bol len tesár. Namiesto toho povie, ale na tvoje slovo spustím siete. A tento čin poslušnosti bol korunovaný takým úlovkom, že ho posádka lode ani sama nezvládla. A práve túto dôveru Pán Boh u človeka hľadá. Práve ju urobí začiatkom svojich veľkých divov. Bratia a sestry, keď aj my povieme podobne ale, ako Šimon, a dáme sa viesť Ježišom k činom, tiež sa dočkáme výsledku, nad ktorým sa nám zatají dých. Keď sa necháme poslušne viesť Kristovým duchom na tie práve miesta, tak aj naši blížni budú vyťahovaní z mora zahynutia a stavaní na skalu spásy, ktorou je Kristus. Pán Ježiš sám pridá svoje cirkvi týchto ľudí a naplní sa nimi nielen náš kostol, ale aj ostatné, ako sa Šimonovým úlovkom naplnili obe lode, až sa potápali. Len musíme za nimi do rôznych hĺbok, kde sa ukrývajú pred Bohom, ako tie ryby pred slnkom. Čo nasleduje potom, je obraz skutočného kresťanstva. Šimon páda k Ježišovým nohám, usvedčený z vlastnej hriešnosti a presvedčený o jeho svetosti. To sa deje, keď Pán zahrnie človeka nezaslúženým dobrodením, milosťou. Petrovo naliehanie, aby od neho odišiel, pretože je hriešný človek, Pán Ježiš neposluchne. Povie mu slova poverenia k misijnej činnosti. Neboj sa, odteraz ľudí budeš loviť. Aj nám dokazuje Pán Boh Ježišovi Kristovi svoju lásku. Aj nám sa približuje, aby nás postavil do nového života, očistených a svätých, aby sme boli jeho služobníkmi uprostred všetkých ľudí. V závere vidíme, že Šimon, Peter a jeho priatelia chceli viac než ľudia na začiatku nášho príbehu. Chceli zostať s Ježišom. A to niečo znamená. Už nebudú žiť pre seba, už ich život bude zacielený na druhých. Ako rybári už nebudú prinášať smrť, ale život. Pretože to prostredie, do ktorého ľudí budú vyťahovať, je prostredie, pre ktoré sú stvorení od večnosti. Aj náš život má zmysel, ak ukazuje k Ježišovi. Aj pri nás Pán spôsobí, že naša práca nebude márna. Budeme vedieť vytrhovať ľudí z marnosti, ich doterajšieho spôsobu života a privádzať ich medzi účastníkov Božieho kráľovstva. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš, ďakujeme Ti, že toto všetko, o čom tu čítame, nie je len minulosť. Aj k nám zostupuješ a vo svojej moci vyhlasuješ, že sa priblížilo Tvoje kráľovstvo. Ďakujeme, že nám zjavuješ svoju svetosť nie preto, aby si nás zahubil, ale aby si nám preukázal milosť. Prosíme, aby sme vzali Tvoju moc vážne a nechali sa pozvať k novému životu. K životu Tvojich svedkov, ktorí už nepatria sebe, sami sebe, ale svojmu Pánovi, nasledujú ho a ukazujú na neho ostatným ľuďom. Amen.